Ah, there you are. Give me a minute and I'll join you. Zdravím vás, gamery, vážení diváci a republikové komanda, vítajte v 5. epizóde Star Wars Republic Commando, kde jsme v druhé misii, naposledy jsme ho začali a jsme na našej lodi Prosecutor, teda než jsme začínali hru, když jsme přišli na Geonosy, teda neviděli jsme ho priamo, ale něco se tu stalo. Nemáme kontakt s naším družstvom, čo je totálny problém a musíme zistiť. Musíme ich nájsť, musíme sa zjednotiť a hlavne, čo sa tu robí za tie problémy. A je to celkom, na jednu stranu je to celkom horor, aj keď to tak nevyzerá. A... Takže pre... Nejaké známky boja. Those things try to drill my head. Deltas, I think I just found out what happened to 6-2. Some kind of scavenger droid. Keep your eyes out for static. Fixer, keep scanning for 6-2. I don't want to become a three-man squad. No, ale nikto nás nepočuje, kámo. Tyto droidi to sú hnusáci. Ale mňa ako sa na vás rozbehnú a stratil som veľa života. Snaď to... Dobre. Čo sa deje dole? Na niektorých miestach... We've got some trooper casualties here, Delta. Need to go. From the looks of things, there's something worse than droids on the ship. Whoever stole the ship has done some redecorating, Deltas. The aft data core access hall is blocked by debris. Hope you feel like a good crawl, sir. The only way around that area is through the droid access conduits. Ja mimo, ja som myslel, že nemáme kontakt, takže máme ešte s niektorými. Ja som zabudol, viete, lebo nehral som chvíľku, mal som pauzičku. Tak, vieme, že na nejaký koni ešte bojujú. Ale... Počertá! Dobre, droidi vyriadení. Sviňáci. Nenávidím ich. Tak, doliečíme sa ešte raz a poďme to hacknúť. No jo. Zničuje nám krásny aklamator. To sú pekné lodičky. Akože Venatory sú krajšie asi, ale... Aklamatory sú také typické, také tradičnejšie. Jojojoj. Pre? Got it. The conduit should emerge somewhere near the starboard data core. Right by me. Okay, stay put. We'll rendezvous at the core. Delta down. There you are, sir. We're close enough to monitor each other's status. What's your position, 7? I'm in the starboard data core. Should be a viewport near you. Takže sme blízko k 07. Nazdar. Ah, there you are. Give me a minute and I'll join you. Just have to slice this core for the sensor logs. That did it. Now, hold on. Got some static here. Aye, aye. Sev, can you read me? Come in. Come in, Sev. Blast. 46-2. Come in. Be on the lookout for armed hostiles. I think we've got Trandoshans. They've taken down 7. Delta Squad, come in. You're 3-8. 40. Keep an eye out. Need you at the ground. 4. Those lizards are too fat to fit in the droid access shaft. They'd never catch me in there. Tak toto som si pamätal, až teraz začína to odlúčenie. Chápem. No jo. Teraz sme tu akože reálne sami. No, ideme za tebou.
Hej, chlapiku, čo ty? Dobre, nebudem ťa nič vytvíť. Hej! Ja týchto tak nenávidím, hlavne keď sú tam traja, štyria naraz. Prídu ďalší. Dobre, zľava, vprava nemôžu prísť. Teda, kde to safra sme? Nazdar, kľúci. Nemôžete mi pomôcť? Čo ťa? Previti. Nie sme ani blízku 0,7, musíme ho zachrániť. Aha. No je to tu krásne, statika. Čo tam? To tam bol? Hráme sa na kukaničku. Ne? No čo, na ferovku? Ha! Tyjo. Ne! Žiadne droidi. Počkajte, ako? Ne! Vyčistené? Žiadny droidi? Asi som to zvládol. Jaj, tieto pasáže, keď ste sám. Ale tam nemôžeme ísť. Niekto stratil ručičku. Trandoši ani sú silní asi ako... ako Vukijovia. Nazdar. To som nechcel. Ale vieš čo. Kašľam na to. Nesi R2-D2. To čerta! To bola karma, chlapiku. Takže nebudem ťa zabíjať. Hop. Aspoň dáčo. Opekané jašteričie mesičko. Munícia. A pochopil som konečne jednu dôležitú vec. Keď máme takúto statiku, to znamená, že nejde aj ten robot naokolo. A môže byť aj na stene. Laugh while you can, lizard breath. Normálne ako... Blbec. Normálne ako asasíni, čo? No čo, chlapiku? Si to ty a ja? Vás nejako nechávajú, čo? Lebo vedia, že ste... You lizards need to learn that I'm a lot scarier than you are. Ale si nejaký menej odolný, keď za teba hrám ja. Dobre. A? Shotguns? I didn't think anyone used projectile weapons anymore. Ale radšej to nebudeme podceňovať, čo? Dobre. A je to sem. Kde je tá zbraň? Ja ju chcem? Daj mi brokovnicu! To je prebit. Dobre, zvážme, že je muníciu. Toto nám je na nič, na týchto. Ako je, keď bude nejaké veľké množstvo, tak áno. Nemáme ešte ten posledný modul, čo? Ešte nám chýba jeden modul. Fall back! Yes, sir! Delta, they're using mines, remember. Only motion sets them off. We'll need to crouch underneath their sensor cones to advance close enough to disarm them. No, výborne. Tak ešte aj míny. Ja by som potreboval vyliečiť a potreboval by som mažné muníciu.
Aha. Dobre, toto nič. Toto myslím, že takto funguje. Hej. Ťuk, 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 ťuk. Myslím, že to ide aj odpaliť streľbou, ale viete. To môže byť zbytočné. Ó. Tu asi nie je 07, čo? To je náš cieľ. Kde sme sa mali dostať. Dobre, nejaké roboty. Ako na zavolanie, čo? Mne sa ich fakt nedarí. Á, neboli tu iba oni. Dobre. A? Ukážte. No. An energy weapon that looks like a slug thrower. I didn't think lizards were that nostalgic. Tak to vyskúšame. Hohoj! Chlapci, musíte to namieriť. Ešte jeden. To je dobrá zbraň toto. Myslím, že sme to zaistili. No ale najradšej by som bol, ak by sme mali aspoň jedného z našho družstva. Tedy začnú byť lepšie veci. Sice súboje budú ťažšie, ale aspoň ma môžu zdvihnúť. Just a quick slice. I wish Fixer were here. This is his specialty. Good. It looks like we have records of everything that's happened since the ship went offline. Tak nám môžeš aj povedať, čo sa stalo. Here's something odd. A data file, but it's not a Republic code. Better bring this back to command. To je síce pekné, ale... Najprv musíme... prežiť túto misiu, kým to donesieme. Tak. This should connect with the after core access hall. Ďakujem, že mi to hovoríš. Koniec prvej úrovne na tejto lodi. Alebo vlastne sme mali... How could they have done this much damage so quickly? Jednoducho. Defensive turrets are active. At least they're on our side for now. If the lizards know how to slice the control console, this could fall apart in a hurry. Nazdar, kľúci! Bojujeme, bratia! Aha. Pomôžete mi? Mám tu misiu. Better not let them take over the turrets. Ne? To je v keli. No tak. This deluxe model is the only thing standing between you and a bloody death. So you'd best be showing some respect, trooper. Yes, sir. What are your orders, sir? Hold the line. Kill any lizards you see. I'm gonna get to the bottom of this. Will do, sir. To je pekné. Máš vežičky, no. Ako nás to pekne naučili, že ďalšie vežičky už budú určite nepriateľské. Excellent work, trooper. Keep this area secure. It's too bad only commandos get back to processing and plants. I could use the help. Au! It's too bad only commandos get back to processing and plants. I could use the help. Zistujem, že snajperka je celkom dobrá. Na týchto prebytov. A takže si budeme šetriť brokovnicu. A potrebujeme ale nájsť nejakého našeho brata. Toto začína byť veľmi zlé. Where do you think you're going? Smola. Vlastne som mohol použiť granátomet, čo?
Dobre. Tu si niečo pamätám. Prečo nepoužívam ozaj quicksave? Použijeme quicksave. Čo sa tu deje? Tu sa niečo deje. Čo také? That's right. Run! No, preto už nestrhajú. Teda potrebujeme poriadnu muníciu. Deltas, kill the ones with the knives first. Delta squad coming. Are you receiving? Nie. Nepočujú ťa. Stratili sme kontakt. Sme zatiaľ sami. 3-8 na toto. Do čerta! Pozrite, ako nás chcel nalákať ten jeden. K vežičkám. Čo si robíte srandu? Second set of turrets is inactive. I'll bet I can use them to cover my back. To by bolo dobre. A? Najprv hackneme teda vežičky. Nemôžeš rovno zatvoriť aj tie dvere? To by bolo najlepšie pre nás úplne. 3-8. Rýchlo, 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 hackni to. Come on, you fat ugly VFX. Come and get me. O. Koľko to vydržíme, dostal brokonicou do ksichtu. No čerta! A? Máme to pokryté? Myslím si, že vežičky to zvládli. Čo? Keď po tebe pálim, tak už nie ste taký veselý, čo? No. A sú to granáty. Mám istotu, že teda neprejdu? Once I slice into this data core, I'll be able to round up the squad. It's working. Barely. Oh, dúfaj. Flight recorder. Jajaj, záznamníky. Poďme, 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 poďme. I hope this flight recorder data gives us a clue as to how these stupid lizards took over a Republic assault ship. Uf. Potrebujeme nájsť Deltu. Deltas, if you can read me, I'm headed for the rendezvous point. Deltas. Sme sami, chlapíku, zatiaľ. Vieme iba... Zdrhám! Zachráňte družstvo. Žiadny plán neprežije kontakt s nepriateľom. Družstvo Delta čelí svojej najťažšej hodinke. Rozdelený a zranený. Družstvo sa musí stretnúť a uskutočniť protiútok. Alebo zomrieť na palube lode duchov. I'm in the starboard landing gear section. Rendezvous at the designated coordinates. Copy that, boss. Heading there now. Á, tak ešte niekto nie je stratený. Horšie je, že nemám muníciu. Jejda. No, tak čo spra... Počkaj, to strela po mne? Počka, strieľa po mne tá vežička? Hej, strieľa. Otázka je, treba ju zničiť, alebo nie? Radšej ju zničíme. Dobre, brokovnice. This place is crawling with Trandoshans. Tell me about it. Jajajaj. Ale už myslím, že si trošku viac privykám na ich spôsob boja. Nejako sa zasekol, chlapík.
Jo, ta pištolka je normálně lepší, mám pocit. To čerta. No, nemáme preč muníciu. Dobre, vežička dole. Vyliečiť. Tak, jedna výbušnina. Time to make a little mess of my own. Naozaj? My robíme neporiadok? Toto nie je neporiadok. My tu musíme čistiť. A hlavne potrebujeme družstvo. Hop. Bojujeme na palube. Damn, I better watch it, more explosive barrels. IEDs, improvised explosive devices. Neznášam ťa! Neznášam ťa! No tak! Uj. Pohondia tá vežička, pohondia tie drony, pohondia tie droidy, všetko. No, a krásna hudba aspoň do toho. More of those scavs. I hate those bloody droids. Dobre. No. Takže snajperka, žiadna munícia. Pomaly máme len tú brokovnicu. Á! To by sme mali. Máme pár granátov. Ó. Oh. Delta Boss, this is 4-0. I'm encountering heavy resistance. Might be a bit late to the RV. Don't worry, Vixen. I'll wait for you. To je sice pekné, ale najprv musíme prežiť sami. No čertá! To je vlastne náš braček, že? Delta Boss, this is 4-0. I'm encountering heavy resistance. Might be a bit late to the RV. Don't worry, Fixer. I'll wait for you. To som rád. No, ešte jeden, že? Minimálne. Bol tu ešte jeden. Ja som hlavne videl tu, ako nás niekto škádli. Našim bratom. Sám. No, to som rád, že si to myslíš. Aj. Horšie je, že my nemáme muníciu, chlape. Asi budem musieť použiť, začať používať toto. Hello. No activity. Keep your eyes open. Hovoríš mňa alebo sebe? Ambush. Cez dvere, von. Reví ti! Ja vám dám! Ne? Fú! Prežívame! Ja nebudem váhať použiť toto, ak budete takýto. Dobre. Dáme si quick save-ík. Pozrite na toho prevíta. Ako nás čaká. Be advised. The Trandos are lying in wait. Watch for ambushes. Looks like they're slavers. No. Tak, ako tam vtrhneme ľudia? Čo?
Čo ty fungujú, čo? Ajajaj. Začne na to byť hnusné. Viete čo? Tu máte. Sice tie granáty by som mal šetriť. Alebo nie. A možno nebudeme šetriť. Všade nikč. Ja, tuto dobre doriadili. Trandoshan proximity mine. Nasty. Opa. Nedostaneš ma, kámo. Pekný výhľad máme už konečne. Blast. What's that, sir? I didn't copy. Just some interference on the comm link. Zistujem, že kebyže triafám pekne ich headshoty, tak by sme to mali bez problémov, že? Potrebujem kamaráta, som tu sám. I wish they'd stop doing that. A čo si čakal, sú trendovšie noci? Čo to bolo? Ja je toto? Máme vôbec snajperku, aby som vedel? Dobre, máme aj snajperku. Paráda. Vynikajúce. No jo. Prečo nie, že? Haha. Tu niekde mína. Nie, to nie je mína. Another barricade? These lizards are starting to get on my nerves. Ne! An elegant weapon for a more civilized time, huh? Well, guess what? Times have changed. Ani Jedi tu neprežil, alebo čo? Niečo počul. Tak to vyskúšame. Yes, sir. Doslova sme ich prepadli. Odpalíme si to alebo nie? Asi. What in death's name is that? Look out! We need reinforcements! Look, commandos, we sure could use your help, sir. Dry, you cold-blooded! Čo to, safra je? Oj, oj, oj. 3-8, can you hear me? To je svinstvo! Konečne. I just encountered a heavily armored Trandoshan. It definitely wasn't a slaver. Roger. Must have been some heavy assault mercenaries. Trandoshan elite. Oh, čerta. I heard they carry an LS-150 heavy ACP repeater. You heard right. Nasty weapon. Akože poriadne hnusný nepriateľ. A hlavne, keď ste na to sami. A keď vás to zabije rýchlo. No dobre, ľudia. Tak, tuto ukončíme. Sme stále sami, ale musíme nájsť naše družstvo a na budúcovne pokračovať bitkou o túto loď duchov. Prajem príjemný deň, príjemné hranie. Majte sa!